Čaute, pred sebou vidíte kraťasy od výrobcu Miltek. Konkrétne ide o bavlnenú ripsopovú verziu v správnom vzhľade. Všetky tieto termíny vám vysvetlím podrobnejšie, len chcel by som povedať toľko, že teraz v tomto čase, keď to natáčam, tak máme na sklade tento US Woodland a ten Digital, preto som ich aj samozrejme vybral. V tejto sérii kraťasov samozrejme majú aj iné farby. Možno už teraz, keď toto video pozeráte, ich máme aj na sklade. Každopádne tieto dve farby a samotný materiál a strih sa minulé sezóne osvedčil, tak aj kvôli tomu začíname aj túto sezónu s nimi. Chcel by som povedať toľko. Samotný bavlnený materiál vyhovuje hlavne tým, ktorí majú radi tie materiály prírodné, nemajú radi tie zmesky. Materiál samotný bavlnený je mäkší a je úplne iný na dotyk, na pocit. Potom viete, že bavlna samozrejme nie sú len plusy, sú to aj minusy, a minusy v tom, že je nachylnejšie na tie prania a vlastne sa to viacej ničí, je to, není to také oderuzdorné ako niektoré zmesy materiálov. Samozrejme ešte týmto ripstopom, ktorý by som vám teraz priblížil aj. Ripstop je vlastne to, vidíte tie štvorčeky, to je ten ripstop, to sú vlákna zosilnené, ktoré zosilňujú tú bavlnu, aby aj pri tej teda hmotnosti, ktorú má, pri tej gramáži, samozrejme je tenká, pri veľkosti L je to 450 gramov, ktorý viete, koľko to je, alebo teda si to viete s niečím porovnať, tak budete mať lepšiu predstavu o samotných kraťasoch. Samozrejme tie vlastne vlákna to majú nejak spevniť a trošku tomu zvýšiť životnosť. Myslím si, že tá celková životnosť tých kraťasov je celkom slušná. Ja sám jedny používam, takže viem, o čom hovorím. Chcel by som teda pokračovať v tom slovičku, že správne. Správne je to nejaká úprava, ktorá sa deje ako posledná fáza výroby týchto nohavíc a je to niečo, čo má zabezpečiť ten efekt sprany. Vidíte, že aj keď sa pozriete na ten štítok, tak je taký už, ako keby sa naozaj s tým niečo dialo. Myslím, že sa to melie medzi takými kameňami a špeciálnymi a má to urobiť ten efekt, teda, že tie farby nie sú také výrazné, ale sú také trošku sprané. A ďalší taký efekt alebo výsledok toho tejto úpravy je aj to, že tá bavlna je mäkšia, keby som zobral taktiež čisto bavlnené nohavice od tohto výrobcu, ktoré tiež vyrába a nie v tejto správnej verzii, takisto ripstopové, tak sú tvrdšie ako toto. Toto je tu jednoducho ešte vyšší komfort vďaka tej úprave, hej? Čiže aj preto sme volili vlastne túto verziu. Nevylučujem, že teda budeme mať aj iné verzie. Ďalej by som chcel pokračovať v samotných veľkostiach, ktorých sa tieto nohavice vyrábajú, a v samotnom strihu a takisto ako to sedí. To vám ukážem ale na sebe, nie takto na stole. Tak ja už mám na sebe kraťasy vo veľkosti M, nakoľko som M-kový, tak som to hneď skúsil takto s M-kovými. Začínajú, aspoň väčšina tých farebných prevedení začína na XS-ku, niektoré na S-ku, pričom XS-ko má 80 páse, S-ko 85, M-ko má 90 a tak ďalej to ide po 5 cm nahor, po 5 cm nahor a končí to pri 3XL-ku, ktoré majú 110 cm v páse. Ja sa vrátim k týmto 90-kám, ja väčšinou mám na rifliach, si nameriam nejakých 87, hej. Zhruba, a čiže som aj čakal, že tieto mi budú voľnejšie, a aj sú naozaj. Dá sa to tuto stiahnuť a pritom nemyslím si, že to vyzerá nejaké extrémne veľké, je to také celkom obstojné. Ja vám ešte ukážem, ako vyzerajú na mne SK, aby ste to vedeli teda porovnať, že keďže som medzi týmito dvoma, medzi 85 a 90, že ako to vlastne na mne vyzerá. Tu už vidíte na mne veľkosť S. Trošičku ma to tuto oplo, ale stále mám dosť priestoru na to, aby som si dal ruky do vreciek. Musím povedať, že jednak mi sedia aj tie M-ka tak celkom, ale ja mám radšej, keď je to trošičku napasovanejšie, a pri tom, že táto bavlna, ako som spomínal, je taká komfortná, meká,
je aj dosť poddajná, čiže ja už viem, o čom hovorím, nakoľko tieto nohavice presne v tejto veľkosti nosie vám už asi rok. A teda kraťasy, hovoríme stále o kraťasoch a jednoducho trošičku sa postupne ešte povolili a už sú mi také akurát. No. Ja ich nosievam, keď už hovoríme o mne, ich nosievam väčšinou v tých najväčších teplách a ešte si ich takto trochu prihnem, aby boli kratšie, aj keď sú robené vlastne tak, aby boli po kolena tie dĺžky samotné, to si môžete pozrieť v tabuľkách a zistíte vlastne, že čo teda od tých kraťasov čakať. Takže toto je veľkosť, ktorú by som si zvolil ja, aj napriek tomu, že mám viac ako 85 cm v páse. Aby som to ešte popísal, čo sa týka tých samotných prvkov, tak také kapsy tu nájdete ako pri nejakých nohaviciach BDU, čiže veľmi priesrané kapsy s zapínaním na gombíky, dve vrecká v bokoch, teda klasicky v páse, potom zapínanie na gombíky, zakryté takto chlopňou gombíky, nevidno iba tento vrchný, dve pútka sťahovacie, ktorými si trošičku môžete tie nohavice, keď sú malinko voľné, hej, neodporúčam vyberať nejak veľké, ale samozrejme každý rád nosíme tie kraťasy nejak inak. Niekto väčšie, niekto také presnejšie. Tieto, vlastne týmto sa to dá trošičku pritiahnuť. Pútka sú naozaj veľmi tenučké, čiže opasok maximálne nejaký 3-4 cm široký, čiže nečakajte, že to sú nejaké široké pútka na vojenské opasky. Potom dve vrecká vzadu, takéto jednoduché. Hej. To by bolo asi tak celé. Ešte čo sa týka toho samotného materiálu, tak napriek tomu, že je to čistá bavlna, tak ako som spomínal tým, že to je ripstop prevedenie, tak je to relatívne pevné a nohavice spĺňajú vlastne ten hlavný účel, to je ten komfort, komfortné nosenie a pritom aj niečo vydržia teda. To je všetko môj názor na tieto nohavice. Ste počuli a ten váš si môžete urobiť následne sami na základe fotiek, videa a všetkého dostupného. Ďakujem vám pekne za pozornosť.